čo je národno-štátnym záujmom krajín Európskej únie, osobitne menších krajín ako je Slovensko. Rozoskákať sa, rozutekať sa ako blchy na všetky svetové strany, opustiť spojenectva, opustiť náš bezpečnostný, strategický, hospodársky priestor. To je absurdné. Jednoducho my musíme čeliť tej veľmi prezieravej politike Číny, o ktorej nehovorím, že ju treba ignorovať. Naopak, treba si ju dobre všímať, čo robí, že si monopolizuje niektoré zdroje, napríklad vzácnych zemín. Preto mi absolútne chýbal pán premiér Fico v Washingtone, keď v januári tam bolo stretnutie vlastne takmer 60 štátov sveta ku práve týmto strategickým surovinám. Tam chýbal. Takisto mi chýbal pán premiér teraz na bezpečnostnej konferencii v Mníchove, čo je absurdné, lebo tam bolo 60 hlav štátov a 100 ministrov. A Slovensko tam pošle štátneho tajomníka z ministerstva obrany, z toho ministerstva obrany, ktoré hovorí, že by bolo najlepšie, keby bola Ukrajina pod ruskou kontrolou a že Rus tak ako príde, tak odíde. Že by to bolo lepšie, keby sme mali na hranici nie Ukrajinu, ale Ruskú federáciu. To je absurdné.